To jedno kto idzie. Namok. Ale mu się to wypada. Musíš dať? Ano. Majko, ty si už dal, ty už nedal. Nedal. No tak, dobre. Dobre, to bolo očiva. Ale už dajte, ani nadávajte. Čo nedopadnete? Ešte mám natáčať? Štyri minúty.
Idem hrať? Netrafil. Česně. Ja idem tam do brány. Simon, dá hit? Zase ako prvý. Nepodávam. Nepodáva sa. Podávam ja. No dobre. Skoro! Štranzo. Nie. Ale vodu sej v bránke. Potom ide one natáča Tobias. Mario! Že to je iba medzi Patrikom a oným, Tobiasom. Simon, máš 15% baterky. Máš 15% baterky. Ale ty ideš v jakej blízky. Tak toto bude koniec, takže... Čuše!